Vážení a milí priatelia, ctení hostia, dovolte mi v mene organizátorov výstavy Múzea moderného umenia Endyho Warhola Medzelovcia, spoločnosti Endyho Warhola a spoločnosti Kapeza privítať vás na výstave Písmo ako obraz, Písmo v obraze, ktorej kurátormi sú doktor Michal Bicko a pán magister Martin Cubiak. Zároveň by som chcela pri tejto veľmi peknej, slávnostnej a trošku výnimočnej udalosti privítať medzi nás vzácnych hostí. A to pani magisterku Evu Arlajovú, vedúcu odboru kultúry Úradu Prešovského samosprávneho kraja Prešove. Pani docentku doktorku Evu Dušenkovú, vedúcu katedry estetiky a vied o umení Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove. Pána inžiniera Ivana Soleja, primátora mesta Medzelovce a zároveň poznanca PSK v Prešove. Zároveň by som chcela privítať v mene nás všetkých majiteľov diel, ktorí poskytli svoje obrazy do expozície múzea, čo veľmi ako srdečne vítame, a taktiež vítame autorov diel na tejto výstave, ktorí sú prítomní, pána Martina Knuta, pána Dušana Sekelu a váženú dámu, pani Eriku Jakubčinovú. Ostatní autori, ktorí sú súčasťou tejto výstavy, Peter Kalmus, ktorého určite poznáme z médií, pána Daniela Broďaniho, pani Jitko Kopenkov z Prahy, sa za neúčasť na výstave ospravedlňujú. Zároveň by som chcela všetkých privítať z domácich, z Medzelovoriec a z ďaleka, takže ktoré som neuvedla srdečne vítame. Teraz by som dala slovo môjmu kolegovi, kurátorovi výstavy Matejovi Cubiakovi. Ďakujem za slovo, pani riaditeľky. Hneď v úvode by som chcel povedať, respektíve vám poďakovať všetkým, že v čase blížiacich sa horúcich volieb, ktoré sú zajtra, ste si našli čas a prišli ste na takúto umeleckú akciu niekde na severovýchod Slovenska. Pozerám, že ste z rôznych kútov Slovenska, od Bratislavy cez Bránov, Prešov, Košice a tak ďalej, čiže je to fajn, že ste došli. A druhá vec, ktorú by som chcel hneď v úvode povedať, je tá, že veľká vďaka hlavne súkromným zberateľom, respektíve privátnym majiteľom niektorých signifikantných diel, ktoré tu budete môcť vidieť na tejto výstave. Pretože ako som sa už raz vyjadril, pred pár dňami bez týchto majiteľov týchto diel by bola táto výstava nekomplexná a bola by takým takou architektonickou, dá sa povedať, troskou. Čiže považujem to za dôležité hneď v úvode povedať, lebo inak by sme tu asi nestali a v takejto konštelácii by sme nevedeli tieto obrazy. Keď sme vymýšľali, alebo respektíve koncipovali tento kurátorský projekt aj s pánom doktorom Bickom, tak celý príbeh tohto projektu začal pri Robertovi Indianovi, ktorého môžete vidieť tu po mojej ľavej ruke. A to tým, že ako galerijnou prácou sa nám podarilo dostať priamo k publisherovi tohto výnimočného portfólia, pánovi Steveovi McKenziemu, ktorý pôsobí v New Yorku, a podarilo sa nám zohnať deluxe edíciu portfólia Love, ktoré je jednou z najznámejších Roberta Indianu. A dovolím si tvrdiť, že je až také známe, že bohužiaľ zateňuje jeho možno ďalšie významné práce, ale v živote už tak chodí, ako najprv musí byť láska a potom to ostatné. Takže tam to všetko začalo a tam sa vlastne začal formovať aj taký názov tejto výstavy, ktorý je Písmo ako obraz a Písmo v obraze. Pomaličky sme začali nabalovať aj ďalších autorov, a to už je všeobecne známy Steve Kaufman, ktorý bol známy tým, že bol dlhoročným asistentom Endyho Warhola pri legendárnej Factory v New Yorku. A podarilo sa nám vykomunikovať priebehu relatívne krátkeho času veľmi si povedať významnú spoluprácu, na báze ktorej sme vlastne dotiahli v odzovkách na dobré slova za nejaké logistické náklady
priamo z Los Angeles z jeho štúdia, kde sa vlastne stále ešte rieši jeho pozostalosť, keďže Steve Kaufman je mŕtvý už 2,5 roka. Niektoré jeho výnimočné diela, predovšetkým unikálne plátna, ktoré môžete vidieť vlastne za sebou, v stene hlavnej, respektíve pri vchode, ako vidíte hore schodami. Chcel by som špecificky upozorniť najmä na napríklad portrét Al Pacina, ktorý je z filmu Krstný otec, pre mnohých veľmi známy film z mafiánskeho prostredia, o Al Capone hlavne, a výnimočne je v tom, že tento obraz je signovaný aj samotným Al Pacinom, čiže hercom, ktorý hral v tom filme. Vedľa je ďalší mafián, Gotti, ktorý dlhé roky vládol New-Yorkskému posvetiu, čiže momentálne myslím, že to sa dokončujú prípravy jeho večerného filmu. Ďalej môžete vidieť unikátny portrét Michala Schmachera, Franka Sinatru, jeho geneza vlastne života a tvorby. Potom je tam veľmi významný portrét Oscara de la Hoya. Niektorí sa pýtali, že kto to je tá postava, lebo pre mnohých neznámy. Oscar de la Hoya bol v roku 1992 olympijským víťazom v boxe a neskôr vyhral vlastne všetky kategórie, čiže bol veľmi významný športovec. A Steve Kaufman si ho postil tiež urobil ten portrét a de la Hoya si postil Steva Kaufmana v tom zmysle, že popísal prednú stranu tohto obrazu a na zadnú stranu dal svoju pešiatku prsta. Takisto veľmi zaujímavý portrét Jacka Nicholsona, keď preberal vlastne pri preberaní Oscara.